Come on, come on. Yep. Ale opäť to bolo v znamení ojedineleho hráča v súboji trojice napadajúcich Švajčiarov a opätovnej straty puku a z toho Švajčiari ťažia a dávajú z protiútoku gól! Andrigetto. V čase 11:04 Švajčiari otvárajú skóre krásnou ranou do Winkla. Nádherná strela, Andrigetto si počkal, mal hokejku do stredu ihriska a brankár Arčen je vlastne mal opačné garde, takže vyšlo mu to na lapačku, krásny gol, vrchná náznak tlaku, ale Švajčari to zatiaľ veľmi dobre zvládajú. Až ale na túto chybičku. Zuccarello opäť získava puk a rozohráva ho do druhej vlny, kde Johannesen chcel využiť otvorený priestor, ešte jedna príležitosť za gol! O vyrovnanie sa postaral Markus Vikingstad. V čase 14:54 Nóri vyrovnávajú na 1-1. Rezultát z toho je vyrovnávajúci gól Nórov a to iný ako hráči prvej formácie, že? Je to krídelník druhej nórskej formácie, ktorý si ho vystriedať a naskočiť na ľad. A bol to teda pleskový príchod, ktorý neprekvapil len nás. Aj v ich pravidelnom nasadzovaní či aktivite, ale stále. Stal stretnutia vyrovnaný. Možno to zmení znovu Andrigetto. Ale bol EFL na hodením od modré, je to tak a je to gól! Švajčari vedú 2-1. Je to nahodené, zápestím nahodené puky od obráncov. Pravák obranca videl, využil tú slonu a krásne tam hodil, krásne. To je vidieť, že reaguje neskoro ešte od toho prlotyč, takže čo dodať, no brankár bez šance. No ak som zýval po tom, že by Andrigetto mohol prispieť ku golovému zásahu. Švajčari sa takmer predrali cez Hercoga až pred bránu Simeon Hercog. Puk mu unikol pomedzi nohy okolo čepele hokejky. Dopredu sa tlačí Ozi. Stále Ozi nachádza pred bránkovom priestore výborné postaveného Svena Sentelera. Švajčari vedú 3-1. Hráč využil odsledenie brankárovi, ten na ne reagoval, ten sa pozeral na druhú stranu, v podstate išiel dole. Keďže ten puk nevidíš, ako brankár ideš dole, čakáš, že trafí. Ale skvelá individuálna akcia Romara Joziho. Krídelník švajčiarskeho cugu navyšuje. Určite zahrali túto preslovku lepšie, samozrejme je to dané aj tým, že vedú o dva góly a cítia sa možno komfortnejšie vo svojej pozícii, ako to bolo pri tom alebo zastavu 0-0. Isak Hansen robí chybu v rozohrávke a opäť sú tu Švajčiari aj s gólom a vedú 4-1. Tristan Šervej navyšuje na trojgólový rozdiel. Mimo telo brankára, takže skutočne hand-eye coordination, jak sa hovorí, na veľmi vysokej úrovni. Tu sa pozrieme zo záberu ešte opakovaného, presne tak. Výborné napadanie a využitie ponúknutej príležitosti. Šervej poslal puk za chrbát brankára. Rade znovu nechýba prvá presilovková formácia. Abel, Ishie, Niederreiter, Josi. Spoločne s nimi Kurašev. Kurašev sa dostáva k Loráške. Ešte Abel pred brankou priestore. Niederreiter, gól! 5-1! Chcel som aj povedať, že ich presilové hry mali takú zostupnú tendenciu, boli lepšie a lepšie a myslím, že až na tretí pokus sa tam padlo. Čože to sa treba povedať, že to je taká nedôslednosť alebo slabé pokrytie hráčov pred vlastnou bránou. Ten to môže skúsiť ešte raz, páli tesne nad. Zuccarello. Toresen a na tretí pokus sa Broncek Nigor dočkal, Nóri znižujú na 2-5. Veľmi pekná kombinácia, nacvičená a to zakončenie bolo ukážkové, tam to zvonilo neviem čo na všetky tri tyčky, pretože... Už táto žrť bolela po gólovom zakončení norského mladíka, následne znižil na 2-5. A to je skóre, ktorým sa tento zápas zdá sa predsa len skončí. Po Josiho akcii je pri puku ešte Senteler. Vyzýva k zakončeniu Klausera pred bránou ešte.